povieš mi rozprávku? Rozprávku? A akú by si chcela? Nejakú novú, ktorú som ešte nikdy nepočula. A o čom by tá nová rozprávka mala byť? O Vianociach, o kamarátoch a o tom najkrajšom dáčeku na celom svete. Tak dobre, skúsim niečo vymyslieť. Kde bolo, tam bolo. A možno to nebolo ani tak ďaleko, iba tu kúsok na konci mesta. V malej detskej izbičke chlapčeka menom Miško. Za oknom vyhrával mráz a celý svet sa už pomaly pripravoval na Vianoce. Aj Miško mal vianočnú náladu. Spieval si pesničky, pomáhal mame s koláčikmi a ockovi s výzdobou. Celý dom krásne voňal ihličím, škoricou a láskou. A Miško popri tom všetkom úpenlivo premýšľal, ako by len potešil svoju najlepšiu kamarátku Líšku. Rozhodol sa, že na Vianoce ju prekvapí tým najkrajším darom na celom svete. Tak, ešte si vezmem toto a tento teplý šál, aby mi nebola zima. A hotovo. Dnes navštívim Líšku v jej domčeku, aby som prišiel na to, čím by som ju mohol potešiť. No, musí to byť niečo špeciálne. Nie iba taký obyčajný darček. Niečo, na čo nikdy nezabudne. Najkrajší dar na svete. A tak sa Miško vybral k Líške. Do malého domčeka v kmeni starého stromu. A tam sa jej spýtal, čo by ona chcela? Nie. Musí to byť predsa prekvapenie. Tak ako to zistí? Nenápadne. Pst, počúvaj. Už je, tuším, pri dverách. Áno? Kto to len môže byť? Veď ja predsa nečakám návštevu. Už bežím! Prekvapenie! Miško? Ale čo tu robíš? Zmeškala som niečo? Nie, zase som na niečo zabudla však. Máš sviatok. Narodeniny? Alebo meniny? Prvý deň v škole? Svadbu? Líška, upokoj sa. Nič si nezmeškala. Nie? Nie, som tu iba tak. Iba tak? Iba tak. No, vieš, no povedal som si, že ti skočím pomôcť s vianočnými prípravami. Naozaj? Miško, ideš ako na zavolanie? Počkaj, hneď som tu. Fú, tak toto bolo tesné. Mal som sa viac pripraviť. Takto ma ľahko odhalí. Musím si dávať väčší pozor na to, čo hovorím. Tak, toto potrebuješ. Čo? A čo je to? Kuchárska čiapka, zástera, Ale... rukavica, vareška Líška... a valček. Výborne. Teraz je z teba skutočný pekár. Pekár? Ale Líška, ja neviem piecť. Poď za mnou. Ale čo by si nevedel? Je to zábava. Vezmi tamto vrecko. To je múka. A nasyp trochu na desku. Miško, veď ty vyzeráš, ako by si mal na tvári masku. Si celý biely. No tak to ti veľmi pekne ďakujem. Ale no tak, nečerti sa. Ukáž.
Opráš sa? Tak. Tej múky nám bude stačiť trošku menej. Teraz vajíčko a mliečko a ešte pesnička. S pesničkou to predsa ide ľahšie. Vianoce pekne spolu napečieme dobroty, potešíme tým aj mamu, nech má menej roboty. Zásteru a čiapku daj si, rúčky umyť pred prácou, toľko vône, toľko krásy je z vianočných koláčov. Vianočné koláče, tak ako iné nie sú bez práce. Pečieme, zdobíme, pritom sa všetci spolu bavíme. Múčime, miesime, lajkáme, plníme, pečieme, zdobíme a pritom sa všetci spolu bavíme. Valček, dosku, aj formičky, každý pekár musí mať. Rohličky, aj medovníčky na Vianoce vypekať. Trochu múky, cukor, mlieko, droždie a aj vajíčko. Všetko zmiešaj vareškou ako kúzelnou paličkou. Vianočné koláče, tak ako iné nie sú bez práce. Pečieme, zdobíme, pritom sa všetci spolu bavíme. Múčime, miesime, lajkáme, plníme, pečieme, zdobíme a pritom sa všetci spolu bavíme. Už to vonia v celom dome, vôňa Vianoc prišla k nám. Koláčiky sú hotové, asi si hneď jeden dám. Ešte si ich vyzdobíme, nech sú ako obrázky. Pršteky si polepíme od cukru a od lásky. Vianočné koláče, tak ako iné nie sú bez práce. Pečieme, zdobíme, pritom sa všetci spolu bavíme. Múčime, miesime, lajkáme, plníme, pečieme, zdobíme a pritom sa všetci spolu bavíme. A pritom sa všetci spolu bavíme. To bolo smiešné, ako bol Miško celý od múky. Upečieme si aj my také koláče. Upečieme. Aké máš najradšej? Medovníčky. To sú, tuším, presne tie, ktoré piekli Miško s Líškou. Už cítim, ako voňajú. Poď, pozrieme sa, či sa im vydarili. Miško, tie vyzerajú nádherne. A ako voňajú. Ale aké si sú všetky hnedé. Niečo im chýba. Mne sa nezdá. Podľa mňa sú dokonalé. Ale no tak, necháš to. Au! Tie sú predsa na Vianoce. A ešte sú aj horúce. Bude ťa bolieť brúško. A okrem toho sa mi naozaj zdá, že im čosi chýba. My ich doma s mamičkou zvykneme ešte vyzdobiť. Áno, Miško, to je ono. Musíme ich vyzdobiť. Ale čím? Počkaj. Kam som to...
Tu sú. Pastelky? Áno, tie najfarebnejšie pastelky na celom svete. Používam ich na kreslenie, pretože kreslenie mám úplne najradšej. Takže kreslenie. To by mohlo byť niečo, čo ma privedie na správnu cestu k najkrajšiemu daru pre Líšku. Možno by chcela nové farby, alebo plátno, či maliarskú paletu. Potom by bola ako skutočná slávna maliarka. No, to by sa jej mohlo páčiť. Ale neviem, či je to dosť. Určite existuje aj niečo výnimočnejšie. Miško! Miško! Si tu? Zamrzol si? Prepáč, zamyslel som sa. Tak čo, pomôžeš mi? Líška, ale medovničky sa predsa nezdobia pastelkami. Moja mama na to používa takú polevu. Z vajíčka a cukru. Máš? Mám. Aj misku? Aj misku mám. Tak ukáž, budem miešať. A tak miešali a zdobili, až mali plný dom všakovakých medovníčkových srdiečok, hviezdičiek, podkovičiek a snehuliačikov a dokonca sa im podarilo urobiť aj veľkú medovníkovú chalúbku. Tak ako našli Janko a Marienka. Ešte krajšiu a chutnejšiu. A oni ju zjedli? Nezjedli. Ozdobili si ňou vianočný stôl. Počkaj, vlastne najprv ho museli dať do poriadku. Miško, medovničky sú krásne. Ale pozri na ten neporiadok, čo tu zostal. Všade múka, škrupinky a špinavý riad. Musíme tu upratať. Tu máš metlu a poď mi pomôcť. Metlu? V lese ešte neobjavili vysávač? Takto budem zamúčený od hlavy po pety. Možno by ju vysávač potešil. Aj mama ho dostala od Ježiška minulý rok a ten úsmev od prekvapenia mala na tvári, až kým sme nedorozbaľovali všetky balíčky. Ciky, caky, ciky, cak, poutieram z políc prach, pozametám usteliem. Tak, to je krása. Milujem, keď je v dome poriadok. A tá vôňa. Som rád, že sa tešíš. Ozaj, Líška, je niečo také, čo by ťa teraz naozaj potešilo? Teraz? No, čo ja viem? Podrž mi to. Tak, hotovo. Už je to tu dokonalé. Čo si sa to pýtal? Či je niečo, čo... Miško, zabudli sme na to najdôležitejšie. A to je... Stromček. Stromček. A ty nejaký máš? Ale Miško, si predsa v lese. Tu je stromov, koľko si len zažiadaš. No dobre, v lese. Ale ty potrebuješ predsa stromček tu. Alebo pôjdeme zdobiť celý les? Ale kdeže? Že zdobiť les. Ja si tu svoj stromček pestujem už od jary. No tak, pomôž mi. Líška, ty myslíš,
tuším na všetko. Tak. No, ale čím ho ozdobíme? Počkaj. Niečo tu mám. Tak. Toto. Ešte tu. Jaj! Pomoc! Líška, si v poriadku? Kde si? Haló! Tu som! Tu! Nevidím ťa. No tak, veď tu! Vymotaj ma! Zamotala som sa do svetielok. Líška, veď ty si ako taký živý stromček. Postavíme ťa do izby a budeš svietiť. Veľmi vtipné. No, tak už mi pomôž. No, tak, počkaj. No, a je to. Ďakujem. Tak, svetielka, ozdoby a ešte hviezda. Máme všetko. Môžeme ísť na to. Už je doma v rohu stojí. Vonia celým domčekom. Lesný pán v zelenom kroji. Poteší sa s darčekou. Do reťaze zo svetielok. Zabalíš ho po pety. Izba žiari farbou bielou. Keď sa stromček rozsvietí. Na Vianoce žiari každý strom, ozdobený veľkým zvončekom. Svetielka mu svietia zo diaľa, zdobíme ho spolu ty a ja. Ozdôb dáš mu kopu celú, nech má plné vetričky. guľvočky či vločku bielu. A aj zvonček maličký. Už je takmer dokonalý. Navrch zlatú hviezdu daj. Či si veľký a či malý, tak si s nami zaspievaj. Na Vianoce žiari každý strom, ozdobený veľkým zvončekom. Svetielka mu svietia zo diaľa, zdobíme ho spolu ty a ja. Na Vianoce žiari každý strom, ozdobený veľkým zvončekom. Svetielka mu svietia zo diaľa, zdobíme ho spolu ty a ja. Už je krásne vyzdobený, zázrak Vianoc vdýchol k nám. Večer v deke zabalený, s láskou si ho obzerám. Na Vianoce žiari každý strom, ozdobený veľkým zvončekom. Svetielka mu svietia zo diaľa, zdobíme ho spolu ty a ja. Na Vianoce žiari každý strom, ozdobený veľkým zvončekom. Svetielka mu svietia zo diaľa, zdobíme ho spolu ty a ja. To musel byť krásny stromček. Aj my budeme taký mať. Áno, vyzdobíme si stromček, aký len budeš chcieť. Aj so svetielkami. Aj s veľkou zlatou hviezdou na vrchu. Tu tam dám ja. Dohodnuté. Dohodnuté. A teraz mi povedz, čo robili Miško s Líškou potom. Keď už na stromčeku viseli všetky farebné ozdoby a svetielka v izbičke vytvárali krásne teplo domova, sadli si Miško s Líškou k stolu. Líška pripravila teplý čaj a dovolila Miškovi ochutnať 2 medovníčky. No a Miško sa opäť pokúsil vymámiť z Líšky, čo by jej urobilo najväčšiu radosť.
líška? Môžem sa ťa niečo spýtať? Práve si to urobil. Ako? Ale nie to, niečo iné. No tak sa pýtaj, aj niečo iné. Ja by som chcel vedieť, o čom snívaš. Ach, Miško, toho je nekonečne veľa. Výborne. Teraz sa konečne dozviem, čo by líške urobilo najväčšiu radosť. A vyzerá to dokonca na celý zoznam. Tak sem s tým, som samé ucho. Snívam o západe slnka nad belasým morom, niekde na krásnej pláži, alebo o rannej rose na steblách trávy v tom najkrajšom lese, ktorá mi do môjho nožteka vnáša vlhkú vôňu ihličia a kôry stromov. Dnes sa mi snívalo o naháňačke v jesennom lísti. Poskakovala som si sem a tam a chvostík sa mi kýval hore-dolu. Všetko naokolo šuchotalo a slnko pomedzi lístie krásne hrialo. A ty, o čom snívaš? Ja? No, napríklad o tom, ako kopnem víťazný gól na futbalovom zápase. Všetci sa tešia, vyhadzujú ma nad hlavy a kričia moje meno. Počkaj, ale to som nechcel. Pýtal som sa ťa, o čom snívaš, ale nemyslel som v noci. Miško, a ty snáď snívaš aj cez deň? Keď nespíš? A to sa ako dá? Myslím sny ako túžby. Po čom túžiš, o čom snívaš? No, veď je to to isté. Ak by si teraz mohla prijať čokoľvek na svete, čo by to bolo? Horúca čokoláda s penovými cukríkmi. A čo tak niečo väčšie? Väčšia horúca čokoláda s väčšími penovými cukríkmi. Líška, myslím to vážne. Želaj si čokoľvek na svete. Pokojne aj zázrak. Čokoľvek? Čokoľvek. Už to mám. No konečne. Želám si krásny, biely, trblietavý... Sveter? A aký sveter? Prepáč, dokonči. Krásny, biely, trblietavý... Prívesok! Ale Miško, tak chceš to vedieť, či nie? Ani nevieš ako. K Vianociam si najviac želám krásny, biely, trblietavý sneh. Miško, pozri, mne sa hádam sníva. Rýchlo, poď, sneží. Sneží, vločka padá, svet je už celý úplne biely, to mám rada. sneží, padá vločka. Vieš, čo sa stane, prevetrá sane, kto si počká. Padá, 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 biely sneh. Ulicou sa radosť šíri, detský smiech. Padá, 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 to je sen. Snehuliak sa teší, že sa sánkujem. Sneží, sneh sa valí, zasypal kraje, lúky a háje.
kým sme spali. Sneží, Svet sa smeje, snehu sú kopy, v dlani sa topí, srdce hreje. padá, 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 bielý sneh. Ulicou sa radosť šíri, detský smiech. Padá, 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 to je sen. Snehuliak sa teší, že sa sánkuje. Padá, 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 bielý sneh. Ulicou sa radosť šíri, detský smiech. Padá, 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 to je sen. Snehuliak sa teší, že sa sánkujem. Počkaj! Hej! Postrež! Ty jedna! Počkaj, keď ťa chytím! Mám ťa! Ako sa bláznie. A ja by som z toho toľko snehu. Potom by som ťa celú zgulovala. Čo? Ty mňa? No určite. Dobre, počkaj. Čo bolo ďalej s Myškom a s Líškou? Bláznili sa v snehu celé popoludne. Guľovali sa, sánkovali a postavili krásneho snehuliaka, ktorý bol vyšší ako oni. Čo takého obrovského? Áno. A potom, keď už bolo slniečko naozaj nízko a mráz im začal štípať líčka, šli sa domov vysušiť a zohriať. Ja som tuším úplne zamrzla. Ale... Bola to naozaj zábava. No tak poď sem, sadni si, tu máš deku. Priniesiem ti horúci čajík. Ďakujem, že sa tak o mňa staráš. No, nevyzeráš dobre, snáď si neprechladla. Tu máš aj môj šál, ten vždy pomôže. Štrikovala mi ho mama z tej najmäkšej a najhrejivejšej vlny. Ty si ten najlepší kamarát. Mám ťa rada, Myško. Myško? Myško, čo sa stalo? Prečo si odrazu taký smutný? Ja vôbec nie som taký dobrý kamarát. Neprišiel som ani na to, čím by som ťa mohol na Vianoce najviac potešiť. Chcel som ti dať ten najkrajší dar. Taký, na ktorý nikdy nezabudneš. Ale neprišiel som vôbec na nič výnimočné. Myško, no tak, ty to nevieš? No neviem. Veď ti vravím, že neviem. Ako dlho si tu? No, veď práve. Celúčičký deň. A nič. Akože nič? Myško, veď ty si
si mi ten najkrajší dar už predsa dal? Tak o tom by som asi vedel. Strávil si so mnou celý deň. Ten najkrajší deň na svete. Spolu sme sa smiali, hrali. Pomáhal si mi. Venoval si mi toľko svojho času. A ešte aj teraz sa o mňa staráš. No, a nakoniec si kvôli mne ešte aj prechladla. Ale to vôbec nevadí. Akože nie? No nie. Prechladnutie rýchlo prejde. Ale na to, aký výnimočný deň som vďaka tebe mala a ako mi bolo s tebou krásne, na to nikdy nezabudnem. Tým najkrajším darom, ktorý mi môžeš dať, je tvoje kamarátstvo. A to, že sme spolu. V tom je ukrytý pravý význam Vianoc. No tak. Usmej sa. Usmej sa. Usmej sa! Líška, ty si taká múdra. Ďakujem, že si moja kamarátka. Najlepšia kamarátka na celom svete. A tak dal Miško Líške ten najkrajší dar bez toho, aby o tom vôbec tušil. To bola pekná rozprávka. Dobre si to vymyslela, mami. Vymyslela, nevymyslela, kto vie? Čas, ktorý venujeme svojim blízkym, bude vždy tým najkrajším a najvzácnejším darom. V rozprávke aj v skutočnosti. A nie len na Vianoce. Ľúbim ťa, mami. Dobrú noc. Dobrú noc, princezná. A sladké sny. Vianoce sú, keď sme spolu a keď nikto nie je sám. Keď ti spievam pieseň novú, vtedy zázrak príde k nám. Vianoce sú, keď je krásne, keď nám nič viac nechýba. Či je tma, či nebo jasné, hlavne, že ma objímaš. Vianoce, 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 v očkách ti láska žiari, stromček sa ligoce. Vianoce, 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 ak hľadáš najkrajší dar, zaklopkaj na srdce. Vianoce sú, keď sme doma a keď vonku padá sneh. Keď celý dom krásne vonia, všade počuť iba smiech. Vianoce sú, keď si pri mne, keď sa niet kam ponáhľať, keď ocko s úsmevom kývne, že sa s nami môže hrať. Vianoce, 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 v očkách ti láska žiari, stromček sa ligoce. Vianoce, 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 ak hľadáš najkrajší dar, zaklopkaj na srdce. Vianoce sú, keď je ticho, oheň v krbe pukoce. Zázrak lásky ku nám vnikol, to sú pravé Vianoce. Vianoce, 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 Vianoce,
v očkách ti láska žiari, stromček sa ligoce. Vianoce, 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 ak hľadáš najkrajší dar, zaklopkaj na srdce. Vianoce, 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 v očkách ti láska žiari, stromček sa ligoce. Vianoce, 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 ak hľadáš najkrajší dar, zaklopkaj na srdce.